Takže ahojte, čaute. Um, Dokumentovanie asi číslo 4 a dneska by som čo chcel zhrnúť, tak dneska mám tréningový deň, idem chrbát si zacvičiť, takže to je perfektné. Mám rád chrbát, ešte radšej prsia. A dnešné ciele, natočiť toto video, potom tam mám 10 000 krokov, potom tam mám meditáciu, aktuálne je 6:15 asi, som hore od 5. Takže keď niečo potrebuješ dosiahnuť, tak musíš robiť aj správne kroky k tomu, aby si to dosiahol. Musíš mať rutinu a systém a zároveň byť disciplinovaný a konzistentný. Ale o čom by som chcel dneska rozprávať, tak je disciplína ako povrchná súčasť daného cieľa. Znamená to, že disciplína je reálne dočasná. Môžeš byť kdokoľvek, David Goggins, môžeš byť Navy SEAL, kdokoľvek. Disciplína, ktorú máš v sebe, je reálne dočasná. Aby som ti uviedol príklad toho, ako to v živote reálne funguje. To, s čím mám ja reálne skúsenosti, to, s čím máš možno aj ty reálne skúsenosti, je taký príklad, pozri sa. Teraz surfuješ internetom, či už to je Instagram alebo to je YouTube, nájdeš nejaké motivačné video. Nejaké video o disciplíne. Teraz si ho skúkneš, to, čo ty reálne získaš, tvoj mozog sa prepne do stavu motivovaného, to znamená, že získaš motiváciu. Táto motivácia je dočasná. To znamená, že táto motivácia ti vytvorí disciplínu. Táto disciplína ti vytvorí dočasnú konzistenciu. Tento kruh motivácie, disciplíny a konzistencie reálne trvá týždeň, maximálne mesiac. Potom týždňa aj mesiaci ty stratíš motiváciu, ty stratíš disciplínu, ty stratíš konzistenciu a si znova v tom istom kruhu, kde si reálne bol pred tým týždňom, pred tým mesiacom. A znova sa to opakuje. Pozrieš si motivačné video, máš disciplínu, máš konzistenciu a znova to stratíš. Pýtaš sa, prečo to tak je? Ja ti poviem veľmi jednoducho, ako som spomenul, disciplína je povrchový nástroj k úspechu. Preto je disciplína len povrchový nástroj k tomu úspechu, ktorý ty chceš reálne dosiahnuť. To, na čo sa potrebuješ ty zamerať a zasústrediť, je zmenenie svojej identity. Budovanie si svojich návykov, zo zlých návykov na dobré návyky a toto budovanie zlých návykov ti buduje takisto identitu. Budovanie svojej identity znamená stať sa človekom, ktorým reálne potrebuješ byť k tomu, aby si dosiahol svoje úspechy. Stať sa niekým k tomu, aby si zdolával prekážky, ktoré sú pre tebou a ktoré ťa dostanú k tvojmu cieľu, ktorý máš nastavený. To znamená, že stať sa niekým, kým budeš a kým chceš byť v budúcne, aby si dosiahol ten daný cieľ. To znamená, že pokiaľ chceš byť učiteľ, pokiaľ chceš byť vedec, pokiaľ chceš byť tréner, coach, musíš sa najprv stať tým daným človekom na to, aby si dosiahol ten daný cieľ, ktorý ty reálne chceš. Pretože to, že ty budeš mať disciplínu, konzistenciu, je to dočasný nástroj k tomu, aby si dosiahol svoj cieľ. Vydržíš pri tom neviem ako dlho. Ak vydržíš, klobúk dole, si perfektný, ale každému tá disciplína pominie. Ale pokiaľ ty si zmeníš identitu toho, kým chceš byť, čím chceš byť, kto reálne si k tomu, aby si dosahoval tieto ciele, tak zmeníš celý uhol pohľadu na celú vec, pretože ty si buduješ jednak svoj systém v rámci osobnosti, ktorou sa chceš stať, ty si buduješ návyky, okolnosti a situácie, ty si buduješ návyky pre osobu, ktorou chceš byť a tieto návyky budujú a posilňujú tvoj sebaobraz a tvoju identitu. To, aby sa dostal takisto aj zlozvykov, začal robiť dobré návyky, musíš zmeniť najprv svoj sebaobraz. Pýtaj sa otázky, čo by urobil tento typ človeka? Čo by urobil daný typ človeka? Čo by urobil coach v momentálnej situácii? Aby som ti zhrnul svoj vlastný príklad,
Ako som hovoril v predošlých videách, mal som rôzne závislosti a hrával som videohry. Ako som sa z toho reálne dostal? Nebolo to pomocou disciplíny a konzistencie, pretože vždycky, keď som sa pustil do disciplíny, konzistencie a motivácie, som sa vrátil späť, o 5 krokov naspäť a začal som ten proces tých závislostí znova. Netušil som, čo je v tej veci. Potom som zistil, že to, čo reálne ja potrebujem, je zmeniť identitu toho, ako sa ja reálne vnímam. Kto reálne som a nastaviť si k tomu aj samozrejme jednak ciele a nastaviť si k tomu aj k svojej osobnosti aj nové návyky. Pretože tie návyky ti pomáhajú budovať svoju identitu. Tvoje návyky ti pomáhajú hlasovať za želanú identitu tým, kým sa chceš reálne stať. Takže to, čo ti chcem povedať, odkázať v momentálnom videu, disciplína ani motivácia je to dočasný nástroj k tvojmu úspechu, je to veľmi povrchný nástroj k tvojmu úspechu, ktorý ti zabezpečí základ toho, čo reálne potrebuješ.